Linecké cesto je základom mnohých tradičných dezertov, ktoré nechýbajú na žiadnom sviatočnom stole. Tajomstvo dokonalého lineckého cesta spočíva v použití kvalitných surovín, ako je maslo, múka a žltky. Pri príprave cesta dbajte na to, aby ste ho nepremiesili, čím zabezpečíte jeho jemnú a krehkú textúru. Cesto nechajte vždy odpočívať v chladničke, aby sa ingrediencie spojili a výsledné pečivo bolo dokonalé. Rozvaľkané linecké cesto má byť rovnomerne tenké, ideálne v hrúbke 3 až 5 mm. Formičky na vykrajovanie dodajú vášmu pečivu jedinečný tvar, či už ide o kvety, hviezdičky alebo srdiečka. Na pečenie používajte papier na pečenie, ktorý ochráni spodok pečiva pred pripálením. Hotové linecké koláčiky môžete plniť domácim džemom, čokoládou alebo ich ozdobiť podľa svojej fantázie. Pri servírovaní nezabudnite na jemný posyp cukrom, ktorý dodá pečivu tradičný vzhľad a chuť. Pripravte si linecké cesto podľa osvedčeného receptu a potešte rodinu nezameniteľnou vôňou a chuťou.